Časy v angličtine sú jedným z veľkých gramatických strašiakov. Kým v slovenčine si vystačíme s 3, angličtine sa ich používa až 12. Z názvov, ako je napríklad predprítomný priebehový čas, sa vám môže zatočiť aj hlava. Na to, ako sa tvoria a používajú časy v angličtine, sa môžete opýtať aj umelej inteligencie. Aplikácia Microsoft Copilot pre Android aj iPhone vám vysvetlenie môže aj prečítať a ukáže na zdroje, kde si budete môcť pozrieť a vypočuť aj príklady ich použitia. Pozrime sa teraz na formy, ktoré nemáme v slovenčine. Všetky časy v angličtine majú totiž aj svoju tzv. Predformu. Nazýva sa perfektum. Pozrime sa, ako to vyzerá v prípade prítomného času. Okrem prítomného času kvôli tomuto perfektu existuje aj predprítomný čas. A každý z nich má ešte jednoduchú a priebehovú formu. To sú spolu 4 prítomné časy. Podobne to platí pre minulý aj budúci čas. Odtiaľ pochádza oných 12 časov miesto 3, ako ich poznáme v slovenčine. Dobrou správou je, že ak budete ovládať použitie žlto označenej polovice, vystačí vám to pre väčšinu situácií. Uveďme si na týchto 6 časov príklady pre výraz hovorím. Past simple. I spoke. Past continuous. I was speaking. Present simple. I speak. Present perfect. I have spoken. Present continuous. I am speaking. And finally future simple. I will speak. Ostatné si pozrite v spoločných poznámkach. Podrobnejšie informácie k jednotlivým časom nájdete v komentároch v myšlienkovej mape. Dovidenia.